Ferata Horskej záchrannej služby pod Martinskými holami je pre nás vlastne najľahšie prístupná. Stačí docestovať do Martina, tam MHDčkou a od okraja mesta vlastne sa nastupuje na feratu. Odnes som o nej počul, čítal, viem, že tam boli nejaké problémy, tentokrát nie s ochranármi, ale s polovníkmi, preto sú tam aj uzávery na jar aj na jeseň. Ďalšou výhodou tejto feraty je to, že vlastne je tam aj doporučený feratový set a skutočne netreba tam nič vymýšľať, zdatný turista to prejde maximálne, rukavice treba na lano. Zaber jak kamzík. Aha. Makačka. Tento výlet bol atypický tým, že prvýkrát som tam mal za sebou dva fotoaparáty, starý Pentax, nový Sony, takže sme si to rozdelili a mohli sme sa fotiť navzájom. A preto som aj ja na viacerých záberoch, ako býva obyčajne zvykom. Táto ferata je zaujímavá tým, že vlastne kopíruje kaňon, ktorý ide z dola od Pivovarského potoka až hore pod Martinky, takže celá trasa je stále do kopca. V jednej časti som si všimol aj ukotvenie, ktoré už veru malo na mále a potom po návrate som aj písal na horskú službu, že teda taký a taký problém, aj fotku poslal. No oni sa ozvali, že pri jesennej údržbe to potom skontrolujú a opravia. Takže tu pod hrebenom Martiniek končí ferata, je tam aj vrcholová kniha, zapísali sme sa a išli sme hore na Martinky, na chatu, tam sme si dali BPP, borovička, polievka, pivo a išli sme dole do Martina. Martine na začiatku feraty už zúrila jar, veď bol marec, no ale od strednej časti, asi od tej orientačnej tabule číslo 4, už začínali zimné podmienky a bolo to miestami dosť náročné. Aj tento rebrík, normálne ľahko zvládnutelný, no ale teraz celá horná tretina zamrznutá, chytiť sa nebolo čoho, no človek si musel dávať pozor. Informačná tabuľa číslo 5, tu sa vlastne ferata delí na dve trasy, ľahšiu a ťažšiu. Normálne sa človek na ňu díva do hora, no teraz v zimných podmienkach ju mal rovno pred nosom. Vzhľadom na zimné podmienky som myslel, že pôjdem tou ľahšou trasou, Bčko, no ale nebola akosi prechodená, ani laná neboli vidno, boli pod snehom a bolo počuť, jak tam buble voda pod tým snehom, no tak veru som potom zvolil tú trasu ťažšiu C, ktorú sme liezli aj na jesen s Vilom. Zajímavé boli aj tieto snehové gule, guľali sa z hora, z prudkých svahov v kaňona, a pripadali mi ako lavínové jadrá, len mali krátku trasu. No, záver feraty, tentokrát zimný, takže krátka pauza, zápis do knihy, čo si zjesť a hore na chatu na Martinkách a odtiaľ zas dolu do Martina. Tentokrát som sa chcel vybrať tou ľahšou trasou Bčkom, no ale prešiel som len pár desiatok metrov a zrazu som zistil, lano bolo nielenže pod snehom, ale aj utrhnuté, zrejme váhou toho snehu. No a ako som sa snažil po tom úzkom mostíku prejsť na druhú stranu, kde lano pokračovalo, tak ten mostík snehový podo mňou sa zlomil, lenže som sa stihol hodiť na chrbát a nezmočil sa. Nuž, potom som bol nútený, lebo vracať sa mi nechcelo, štverať sa hore tou strmou stenou, až som sa dostal na koniec feraty.
Bola to ťažká trúda.